Chata, to je nielen relax, ale aj povinnosti. Ja na takéto práci veľmi nie som. Nepamätáš si, ako som doma vymenial vodovodnú batériu? Ja som sa skoro utopil. Náš príbeh sa začína zamotávať. Vyšetrujem tú vlámičku. Nový slovenský seriál. Chápem, my vlastne teraz prezentujeme naše svaly. Moje svaly, ty žiadne nemáš. Ty prezentuješ krčové žily. Chatári. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 20:30 na Markíze.